Agron. Agnar, ty si Agnar. Agrar. Agnar, ty vole, ja som neon. Agrar. Na čo? Agrar. Agnar, ty si Agnar. A ja som neon, čo? Na diskre. Čo sa zdala? Akože my tady niečo proste budeme robiť. Niečo natáčať, niečo. Proste niečo tady budeme proste robiť. Áno, však. Tak ja idem dole. Dúfam, že mi nespadne maska, počkaj. To drží na vlásku. OK, tak jeden druhý, či... poďte. Hej, tu máš, ty to. Diváku. Takže čau. Čau. Takže dneska tu proste niečo budeme točiť. A proste... Už točíme minútu 30 sekúnd. Teraz je 30 sekúnd, počkaj. Teraz je 30 sekúnd, minútu 30. Oh my god. Tak to máš divákov. Tak ja vám ukážem môj pennyboard. Okay. Je fakt ten pennyboard debilný. To mi darte. Čekaj. Hej, Neon. Agnar, vyzeráš ako kačka. No to je kačka. Zubom. Nie, ja som Agnar je žralok plus kačka. Krakakák. A ja som ryba. No ty si cool ryba. Aha, som cool. Ty si Michael Jackson. Tak ja sa zoberiem. Môj pennyboard je trošku spálený, lebo bol na smetisku. Oh my god. Oh my god. Tak ho idem vyskúšať. Ja som na ňom už jazdil, sestra ma to naučila. Je to ako skateboard, je to proste trošku ľahké, No. ale trošku ešte mám tam také muky. Takže idem to proste vyskúšať. Uj! Tak čo za mne ten žďak? Tady na tráve to nechcem robiť. Tady Dobre, tu mám skateboard. Teda pennyboard. Som sa pomenul, sorry. No urob, Neon, ty si cool fish, to urob. Ja som si to pamätal. Urob ho. Teraz dostaneme žltý dolár kvôli nejak. Však ty si Dornátovo, co? To som. Ale ešte čo keby sa stalo... A nezýbunuj ty, alebo čo? Ja nie som postihnutý, alebo čo si ty hovorila. Nie, nevideli ste, no to sa nestalo. To nic. Tu prdele, jak sa tam dáva ten hlad, tak? Hej, tam je psíček! Joj, jaký... Si opadol to. To je psíček. To je jak moc to milej. Ja to podariť. No, môj. To vydaríš? No, ešte je takto pekno, poprvé pôjdeme ku Neonvi, po druhé pôjdeme na zmrzlinu. No jo. Čo robil? Konečne to išlo. To je môj skateboard. Dobre, ok. Taký like. Dajte like a odber. A ešte merch není spravený, takže sorry.
A potom Ivo budeme ukázať zmrzlinu, akú budeme Ja si mať. dám určite dračie ovocie proste, alebo nejakú zelenú. Proste zelenú dračie ovocie. Ja asi lotus, či... No, či bolo... Lebo ja som lotus! Ňam, Bobby! Moje obľúbené ovocie v realite je dračie ovocie, takže si dám dračie ovocie zmrzlinu, keď tam vôbec budú mať a dám si ešte jablkovú. Hej, to je to. Lebo zelená proste, jablková, to je moja obľúbená farba, zelená. Hej, A to máš ty. obľúbená farba. Tak čo? Tu máš títo hrači. Takže pozrite si YouTube kanál aj Some on the Fishy. Je to fakt super YouTube kanál. Že to je super YouTube kanál Some on the Fishy. Počkaj, Čo robíš? Neviem, dobro, čo robíš. On je postihnutá. Agnár, čo to tady? Ja neviem, jak sa to robí. Čo mám 3 nohy? Prečo tady je? Jak to robíš? Sice som predbehnul dievčatá v skákaní cez švihadlo, ale toto nedám. To čo je tady toto? Akože, čo to je? Tady Pac-Man? Toto je Pac-Man, alebo čo? Je dyňový koláč z Minecraftu, alebo čo to akože je? A tieto guličky, čo to je? Proste, brusky. Sit in 3-krát. What? Finish? Čo to je? Plavárek. Čo keby to stalo na to? Za tebu je tornádo. To je super, sme na Slovensku, tady žiadne tornádo nebude. No, ale pozri si ty, Juri. To je dedina, ona je malá a tornádo sa tam tedy nemôže mestiť. To na to, že keď dojde Tu tornádo... máš divákov, zober si. Keď dojde tornádo, tak on bude povedať. Keď dojde tu tornádo, tak on bude povedať, že ja sa tu nemôžem ani mestiť. No tak je namatené. Toto je maličký ako hrub. Ideme ku mne domov. Mám tam trošku výstavu kosti. No. Tak dobre, dajte like, odber a budete part 3 ku Neovi, ok? Takže... Agnár, ty si fakt debil. Potom part 4 bude... U mňa doma a part 5 to bude tiež tento deň. Aha. To A bude part zmrzka. 4 bude na smrzlinu. Takže... Nie, teraz to bol part 2, nie? Aha. A teraz part 3 ideme ku mne domov. Takže dajte like, odber a čaute. Čau. Tak si pozrite ďalšie video, za chvíľku sa objaví. Hezký pošver.